Lucy, môžeš nám bližšie predstaviť tvoju show? Show, talk show. Chce byť asi o mojej zvedavosti, a pretože veľmi ma zaujíma, ako ľudia, ktorých možno vnímame ako známych, či už hudobníkov, športovcov a tak, ako zvládajú úplne bežné veci, ktoré zažívajú aj ľudia doma, výchova detí, vzťahy, partnerské, stíhačky, nestíhačky, krúžky, vlastne úplne bežné veci. A vlastne videla som v štúdiu aj hudobné nástroje. Čo to znamená? To znamená, že vždycky hostia za to, že teda nám prejavia svojou účasťou dôveru, tak dostanú taký malý darček v podobe pesničky im ušitej na mieru. Takže to je taký momentik, z ktorého sa tešíme. Je tu výborná kapela, Maca a kapela Roka. Sú to všetko moji kamaráti, s ktorými aj po voľnom čase trošku hrávame a máme také srandičky na koncertoch. Takže teším sa, že sú tu so mnou. No a táto show je vlastne kúsok aj o bonzovaní detí nad svojich rodičov. Ty máš tiež dve detičky, tak čo by si nám kúsok o nich prezradila? O mojich vlastných? Čo na ne nabonzujem? Priznám sa, že predtým, ako sme vôbec začali točiť túto reláciu, tak sme pokusne točili s mojimi deťmi. Že ľudia zo štábu prišli k nám a ja som bola preč a oni skúšali vlastne robiť také interview s mojimi deťmi, že čo sú schopné na mňa nabonzovať, a naozaj ma veľmi prekvapili, že boli veľmi slušní. Akože veľmi pekne o mne hovorili, dokonca to bola až priam nuda, pretože na otázku, aká som matka, povedal môj syn, že myslím si, že rolu matky zvláda veľmi dobre. Takže v tomto duchu odpovedali naozaj veľmi slušné deti som vychovala, alebo svokra, alebo kto.